technickej úrovni obsahuje aikido hody a znehybnenia, pripomínajúce jujutsu a tiež, prečo sa popri technikách bez zbraní cvičí aj s mečou, palicou či nožom. Aikido sa nezameriava na údery a kopy, skôr využíva energiu útoku na jeho neutralizáciu. Z tohto vyplýva obranný charakter umenia. Aikido je bojové umenie, ktoré sa usiluje o harmóniu tela aj ducha. Názov je odvedený z troch hlások. Ai znamená harmónia, ki životná energia, do cesta. Aikido sa teda dá preložiť ako cesta harmónie. Jeho podstatou je budovanie svojho ja a pomoc druhému. Aikido nie je súperenie, ale spolupráca a vzájomný rešpekt. Aikido sa poprade začalo cvičiť v roku 1993, čo je 4 roky potom, čo sa dostalo na Slovensko. Spolu s ďalšími oddielmi bojových umení vzniklo združenie Bado klub Poprad. Popradský klub dnes patrí do najväčšej organizácie na Slovensku, Slovenskej spoločnosti priateľov Aikido. Nájdete ich na stránke www.sspa.sk. Ako vidíme, cvičí sa na boso v kimonách, tzv. Keiko-gi. Aikido sa technické stupne neodlišujú farebnými pásmi. Žiadke stupne sa odlišujú od majstrovských podobne ako v iných bojových umeniach čiernym pásom. Tu navyše po získaní druhého kyu sa nosí hakama, čo je tradičný odev samurajov, ktorí dodnes používajú viaceré bojové umenia ako aikido, aikijutsu, kendo, aido. Prihlásiť sa môžete kedykoľvek počas roka na ktoromkoľvek tréningu. Cvičí sa v stredu a piatok vždy o 18:00 na ZŠ Komenského.
Keďže je to nové umenie, bojové, ktoré prvýkrát asi zrejme vidíme viacerí z nás, na lepšie zapamätanie, ešte zopakujem základné zákonitosti tohto cvičenia. Aikido je jedno z najmladších japonských bojových umení. Vytvorili ho v prvej polovici 20. storočia. Po dlhoročných štúdiách starých škôl šermu a boja bez zbraní. To je dôvod, prečo na fyzickej úrovni obsahuje Aikido hody a znehybnenia, pripomínajúce jujutsu. A tiež, prečo sa popri technikách bez zbraní cvičí aj s mečou, palicou či nožom. Aikido sa nezameriava na údery a kopy, skôr využíva energiu útoku na jeho neutralizáciu. Z tohto vyplýva obranný charakter umenia. Cvičí sa na boso v kimonách, tzv. Keikogi. Aikido sa technické stupne neodlišujú farebnými pásmi. Žiacké stupne sa odlišujú od majstrovských podobne ako v iných bojových umeniach čiernym pásom. Tu navyše po získaní druhého kružu sa nosí